končiť. Pozor. Je 9.12.2025 a bol som zvedavý, jak staré pne zareagujú na títo hýce, co včel uderili. Našel som tu livu, ale mladá už nedorastá. Už je to len taká starší hliva. Ale vypadá ešte dobre. Vypadá byť bílá od spodu, což je dobré znamení. Vyskúšame, co je to zač. Dobrá bude, jasné. To je pohoda. A ešte sa ukazujú teda judášové uši. A keď som čakal, že budú tie uši ve väčším rostnúť, ale zatať len skromne. To už mám natrhané. Tu sú nejaké tie uši. Ešte napni. A mám tu ešte nejaké plamienky. Tu je hliva už minul, čo som predtým nazbíral. A hen tam ešte je plamienka vzadu. Tam sa potom premiestním a tam to ukončím. Dá sa ešte nájsť aj pekná hliva. Len není ji už moc a mladá nedorostá. Ale táto vypadá byť ve skvelej kondícii. Pekne bílá od spodu. Ale už bude končiť teda. To už sú také dozbery všetko. Livy sú tu nalepené na stromie, jak také pijavice. Už sú ale staré. Táto vypadá byť ešte dobrá. Tak som to ukončil. Sem pri tých plamienkách. Tá hliva bola teda dobrá. Na pohodu. A tie plamienky, tí sú nádherné. Krása. Lesknú sa jak vánočné gule. Konec.